Prvá a najhoršia vec je, že Rusko platí daň. Ako sa uskutočňuje platba dane? Táto technológia bola otestovaná už v Indii ako kolónii. Technológia tzv. Centrálnych bank. Nepodliehajú vnútroštátnym orgánom, to znamená, že banky nepatria štátu. Ich vlastníkom je iná krajina. Ako to funguje v Ruskej federácii a vlastne aj Ukrajine, Bielorusku, Kazachstane a ďalších častiach ZSSR? Centrálne banky nie sú podriadené vláde, vydávajú národnú menu, v tomto prípade rubeľ, ktorý nemá nič spoločné s ruskou ekonomikou. Vôbec nič spoločné. Ak si vezmeme napríklad ruský rubeľ, pozrieme sa naň, tak tam nie sú žiadne záznamy o tom, že tento kus papiera je nejako spojený s ruským štátom. Je tam záznam, že tento dokument vydáva inštitúcia s názvom Banka Ruska, ktorá má ruský iba názov. Banka Ruska. Jednoducho sa nachádza na území Ruskej federácie. Dokonca ani erb, na ktorý sa môžete pozrieť na vašej vlastnej bankovke, nie je ruský. Tento erb, ako hovoria v Centrálnej banke, je náš. Je to erb Centrálnej banky. A je úplne rovnaký, ako bol erb dočasnej vlády v roku 1917, vlády Kerenského. A ďalej sa deje následovné. Centrálna banka, ktorá vydala ruble, za ne nakupuje doláre, eurá, libry, šerlingov na devizových burzách. Automaticky hneď ako tento rubel niečo kúpil, dolár alebo libru, táto mena podlieha sterilizácii z tzv. Medzinárodných rezerv. Prečo sterilizácii? Pretože podľa ústavy a podľa právnych predpisov nie je možné vziať tieto peniaze z týchto rezerv. S výnimkou udržiavania kurzu rubľa. Udržiavanie kurzu rubľa je však poistná časť rezerv. Tvorí najviac 10%, v kritickej situácii 20%. Všetko ostatné je sterilizácia peňažnej zásoby, v tomto prípade dolárov, libier alebo eur. Čo to znamená? Len čo centrálna banka kúpila tento dolár, nasmerovala ho do medzinárodnej rezervy, ktorá je tiež mimochodom v Spojených štátoch amerických. A práve v tejto fáze došlo k jeho odpísaniu zo svetovej ekonomickej súvahy. A automaticky federálny rezervný systém vydáva rovnaký dolár, čiže nekrytý, ktorý potom naša centrálna banka opäť kúpila a opäť sterilizovala. Avšak pritom, keď ho skupuje, vydáva reálne ruble, za ktoré sa vyrába reálna produkcia. Prírodné zdroje, ropa, plyn, rôzne zariadenia. Táto produkcia sa exportuje a tento dolár, ktorý stiahla z ekonomického obehu, tým, že ho kúpila, bol získaný ako výsledok reálnych zdrojov. To znamená, že samotný dolár je prázdny kus papiera, ale naše zdroje, za ktoré bol vymenený, sú absolútne reálne. Ďalej sa deje nasledovné, len čo Fed pozoroval, že zo svetovej dolárovej súvahy zmizol tento dolár, kúpený našou centrálnou bankou Ruskej federácii, podotýkam, alebo ukrajinskou alebo inou bankou v SNŠ, automaticky vydáva nový dolár. A pritom, priatelia, pri tejto zložitej schéme došlo k naplneniu amerického rozpočtu týmto dolárom. Čiže čo sa stalo? Naša centrálna banka nakúpila dolár a tento dolár sa okamžite dostal do amerického rozpočtu a ďalej bol americkou legislatívou nasmerovaný do sociálnych programov rozpočtu Spojených štátov amerických. Toto je prvý mechanizmus priamej platby dane. Jej objemy predstavujú v niektorých prípadoch až miliardu dolárov. Až miliardu dolárov denne. Približne taký je objem týchto platieb. Миллиарда долларов в день. Приблизительно объем этих выплат. 1 miliarda dolárov denne. Takúto daň, priatelia, platí Rusko Spojeným štátom a ich spojencom. A Rusko, ako ste už pochopili, to sú všetci ľudia v Rusku, ktorí platia daň Amerike od roku 1991.